Ahojte. Takže pomaličky sa dostávame do stredu týždňa, takže dneska začneme 80 krát a uvidíme, kam sa dostaneme v piatok. V piatok skúsime dať maximum, takže teším sa. Láhneme si na chrbát. Otvor kolena, polož celý chrbát, jeden hlboký nádych a výdych. Prepleť prsty a ideme 80 krát. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, polovica, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, poď, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a posledných, poď, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pomaličky, uvoľni. Výborne, dvíhaj nohy. Poďme na striedačku, práva, ľavá ruka, takže polož chrbát najskôr, poď ešte jeden nádych a ideme na to. Práva, ľavá, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a poď ešte raz, 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Pomaličky uvoľni. Poď jeden nádych hlboký a výdych. Pokrž nohy v kolenách, dvíhaj ruky dlaňami smerom hore. Vystri pravú ruku, ľavú nohu. Raz, ľavá ruka, pravá noha. Poď. 2, 3, pravá ruka, ľavá noha. 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Pomaličky. Uvoľni. Daj si ruky za hlavu. Ak je to náročné, nechaj ruky vedľa tela. Takže pôjdeme, nadvihneme ruky, nohy a pôjdeme cik-cak. Tak poďte raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Pomaličky uvoľni. Pôjdeme to isté, len nohami budeme kopať hore dolu na striedačku. Ak sa priprav, zase ruky si daj ako chceš. Poď raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Pomaličky uvoľni. Poď, daj sa na bok. Pôjdeme do bočnej dosky, nohy si daj ako chceš. Dvíhaj pravú ruku. A po 10 krát. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10.
Vymeň stranu. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Poď na chrbát. Otvor kolena, prepleť prsty. Polož chrbát, jeden hlboký nádych a výdych. A ideme. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 a poď ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvoľni. Výborne. Poď, posaď sa. Nechaj nohy položené. Tvár sa, že niečo držíš. Pôjdeme mať s nohami na podložke, nebudeme ich dvíhať. Poď. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9 a 10. Výborne. Poď, láhni si opäť na chrbát. Dobre. Prehoď si pravú nohu cez ľavé stehno. Daj si ruky za hlavu. A poď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Uvoľni. Jeden hlboký nádych a výdych. Prehoď si zatiaľ ľavú nohu cez pravú. A ideme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Pomaličky uvoľni. Daj si ruky za hlavu. Pôjdeme dvihnuté nohy. Priťahuješ kolená k sebe. Vystieraš dlane smerom dopredu. Tak sa priprav. Ideme na to. Poď. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A posledný krát 10. A uvoľni. Záverečná doska, minútku a pol. Už to vydržíme s tým, že budeme striedať zase aj nohy, aj ruky zo začiatku a potom chvíľočku na záver, pol minúty vydržíme. Takže daj sa do dosky a dvíhaj pravú nohu, ľavú, pravá ruka, ľavá ruka. Vráť, drž. A poď pravá noha, ľavá noha, pravá ruka, ľavá ruka. Drž. Posledný krát zopakujeme. Pravá noha, ľavá, pravá ruka, ľavá ruka a drž. Posledných 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a uvoľni. Natiahni chrbát, uvoľni brucho. Ďakujem vám veľmi pekne. Dúfam, že ste si dobre zacvičili a prajem vám úžasný deň. Ahojte.